Vitajte. Dnes som si posvietila na hokejových veteránov, ktorí aj okolo 40-ky rozbíjajú časopriestor na korčuliach. Kritérium bolo jednoduché. Vek 38+, plus a stále aktívne nohy, ktoré ešte nezabudli korčuľovať. Pôvodne som chcela vybrať top 10, ale keďže sa ich túto sezónu po ľade premávalo len 13, tak beriem všetkých. Lebo úcta sa nedá krájať len na 10 kúskov. Poďme ale pekne od konca. 13. miesto je u mňa Jonathan Quick. Trochu smutný epilóg kariéry chlapa, ktorý kedysi zamykal bránu pevnejšie než babka komoru pred Vianocami. Majiteľ Conn Trophy a 2 Stanley Cupov, v tejto sezóne vychytal len 6 výhier, ale pridal 2 shutouty. Celkovo ich nazbieral vo svojej kariére nádherných 65. Viac ich už ale nepridá, pretože maska ide na klinec a Rangers mu v tom nejako veľmi nepomohli, hlavne svojimi teda výkonmi. Ale hej, jeho meno bude navždy patriť ku kráľom z LA. Takže well done, Quickie. 12. miesto Jonathan Toews. Návrat po 3 rokoch mimo hokeja, to je skoro ako keby ste po 3 rokoch na gauči išli rovno zabehať si maratón. Veľké očakávania asi neboli, ale John sa chvíľami hľadal viac než puk po mantineli. Odohral však celú sezónu v základnej časti, nazbieral veľmi pekných 29 bodov. Po takej pauze rešpekt. 11. miesto Nick Foligno. Začal v Chicagu a potom si ho Minnesota stiahla na play-off ako skúseného strýka na rodinnú grilovačku. S bratom Markusom robili bordel pred bránou a v play-off pridal v 11 zápasoch 3 body. Nie je to síce nejaká veľmi sexy štatistika, ale Foligno nikdy nebol o parádičkách, skôr o tom, že po zápase vás všetko bolí. 10. miesto u mňa Corey Perry. Lišiak ryšavý. Muž, ktorý prehral toľkokrát v finále, že by si už mohol aj založiť terapeutickú skupinu. Stanley Cup síce má, je aj členom Triple Gold Club, ale posledná sezóna je jedna veľká jazda na horskej dráhe. Ešte minulý rok v Edmontone hral prvé husle, teraz sa ale veľmi neuchytil ani u Kings a potom ani veľmi v Tampe. Napriek tomu 37 bodov. Perry jednoducho odmieta zomrieť. Samozrejme hokejovo. 9. miesto má u mňa Chris Letang. 39-ročný a stále loajálny k Pittsburghu Penguins. Ako by mal v nohách o 10 rokov menej. V 74 zápasoch nazbieral 31 bodov a ďalšie 2 potom pridal v play-off. Jasné, už to nie je Ferrari na modrej čiare, ale rozohrávku má stále luxusnú. 3 prstene doma, zmluva do roku 2028. Uvidíme. Penguins asi veria, že Chris bude hrať, aj keď bude potrebovať schody do autobusu. 8. miesto. Claude Giroux. Philadelphia mu dala najlepšie roky. Ottawa momentálne dáva veľkú skúsenosť. Ale 49 bodov v jeho veku, tak to je výborná robota. Playoff síce Senators veľa vody nenamútili a okrem Ulmarka sa tam pozitívne asi ťažko niekto hodnotí. Giroux stále čaká na strieborný prsteň a úprimne v Ottave to zatiaľ vyzerá skôr na čakanie ako na oslavy. 7. miesto Brad Marchand. Najnenávidenejší škriatok NHL, teda aspoň u súperov. Časť sezóny vynechal, ale aj tak stihol 54 bodov v 52 zápasoch. Čo však je alarmujúce, v štatistike plus minus zaznamenal minus 16 a toto číslo svieti jak neon nad non-stopkou pri jeho mene. Florida pôsobila tento rok, ako keby si povedala, dáme si voľnejší režim. A Brad ani veľa vody na olympiáde nenamútil, ale legenda už je a 2 prstene v kešeni. Jeho prínos pre locker room, pre celý tým je zrejmý. 6. miesto Mats Zuccarello.
Malý Viking z Minnesota. Keď hrá, Wild sú hodne lepší. Keď nehrá, túžobne na ňo čakajú. V 59 zápasoch 54 bodov a v play-off ešte ďalších 9. Dobrá práca, moc. 5. miesto má u mňa Anže Kopitar. Spolu s Quickom uzavreli jednu veľkú éru Kings, boli verní kráľom z LA, získali spolu 2 Stanley Cupy, Anže Kopitar najvyššie Selke Trophy, Lady Byng Trophy a hlavne absolútny rešpekt. Tento rok 38 bodov v 67 zápasoch. Kopitar nikdy nepotreboval okolo seba veľký cirkus. Stačilo byť Anže Kopitarom. Je to veľký hráč, veľký kapitán, veľký král. Na 4. mieste je u mňa Evgeni Malkin. Gina túto sezónu vyzeral, ako by namiesto džonťáku pil Red Bull zmiešaný s benzínom. Energia stúpla, body stúpajú, no a občas aj hokejka vystúpila nad ramená. Sorry, Rasmus. V 56 zápasoch nazbieral 61 bodov a pripomenul, že keď chce, stále vie ovládnuť zápas. V play-off to už také divoké nebolo, ale starý dobrý Malkin sa nám ešte úplne nepokazil. 3. miesto u mňa Alex Ovečkin. Grade 8. No áno, brúško už trošku naznačuje, že po zápase možno padne aj burger navyše, ale keď sa postaví na presilovku, tá si svoje strelí a väčšinou to dopadne dobre. 64 bodov, líder kabiny a stále tank na korčuliach. Hity rozdáva jak poštár dôchodky. Otázka znie, čo ďalej, Alex? 2. miesto Brent Barnes. Železný muž s bradou, ktorej by vedel prezimovať aj medveď. 5 sezón bez vynechaného zápasu. To už nie je odolnosť, ale priam nadľudská schopnosť. V Koloráde ešte stále momentálne bojujú o ďalší prsteň a aj keď už Brett občas ťahá nohy ako človek po nočnej zmene, jeho hodnota pred tým je obrovská. 35 bodov na obrancu v tomto veku, klobúk dole. No a kto iný si zaslúži byť na prvom mieste ako Sidney Crosby? Zasa, Sid the Kid. Hoci Kid už pomaly potrebuje vitamíny na klby, stále je to kráľ veteránov. 3 strieborné prstene, 2-krát Conn Smythe Trophy, status legendy dávno vybavený. A aby bolo jasné, že ešte nepovedal posledné slovo, momentálne hrá na majstrovstvách sveta vo Švajčiarsku. Síce bez kapitánskeho C-čka, ale Sydney nepotrebuje písmo na drese, aby bol líder. On jednoducho vojde do kabíny a ostatní automaticky narovnajú chrbát. Takže takto to vidím ja. S obrovským rešpektom k týmto chlapom, ktorí dokazujú, že vek je v hokeji len číslo. Aj keď niektoré kolená by už možno nesúhlasili. Aký rebríček by ste zostavili vy? Môžete mi napísať dole do komentáru.